Ahoj, zdravím všetkých. Pri svojom ďalšom videu, v ktorom budeme otvárať boostre z týchto troch produktov, ktoré sme si otvorili v predchádzajúcom videu. Ceny ostali podobne asi na tých e-shopoch, ale môžem dať do odkazu stránku e-shop Veselý drak, kde si to môžete kúpiť v tých modrých číslach, ale iba jeden kus na zákazníka z každého jedného. Okrem ETBčka je tam všetko, takže asi tak. Takže OK, 17 boostrov Prismatic Evolutions a poďme na to a uvidíme, či sa nám dačo zaujímavé padne. Kódikov mám nad hlavu, takže sa s vami rád podelím. Nemám s tým problém. No, poďme na to. Máme tu Shiny Holo Energy, ktorá nie je oficiálne súčasťou setu Prismatic Evolution, ale je súčasťou setu Scarlet and Violet Energy, SVE skratka. Trénerík. Trošku vám vyspovedujem dopredu, že na moje počudovanie dosť veľa trénerov je v týchto boostroch, nielen v tomto jednom, ale všeobecne, čo sa mi dosť nepáči. Takže prvý balíček nič extra. Pozrieme sa na druhý, čo nám dá, nedá. Ďalší kódik. Vo viacerých videách iných youtuberov pri ohľadom Prismatic Evolution sa objavujú furt dokola také informácie, že je strašne slabý pull rate, že strašne málo padajú tie lepšie karty, čo ja sa osobne ani nejak nečudujem, pretože ako som vám hovoril, v tomto sete je 447 kartičiek a len 180 číslovaných, takže si musíte uvedomiť, že pri tých základných kartičkách v prechádzajúcich setoch mali iba klasickú verziu a reverse holo, že teraz sú to 4 verzie. Okrem tých dvoch, čo som spomínal, je tam aj Pokeball, aj Master Ball, sa znásobuje, a takisto i pri tréneroch ešte je naviac Pokeball holo. Takže sa nedá čudovať, že je tam toľko, že pri toľkých kartičkách takto slabo padá. Keď sa tieto kartičky budú dokola točiť a budú sa hromadiť tie menej cenné a tie drahšie sa budú vyhýbať nášmu šťastiu. OK, takže ani druhom nič extra. Uvidíme, či v treťom dačo zaujímavé bude. Kódik. No, poďme na to. Zase Shiny Holo Energy. No a keď už máme tento tretí balíček, niečo by fakt mohlo padnúť. Okrem tých tréneroch, ako vidíte strašne veľa až na počudovanie. Bol som zvyknutý pri tých setoch tak na 2 v jednom balíčku. No a máme tu niečo prvé. Tréner Pokeball holo. V tom čase, keď som to otváral, ceny som ešte nevedel. Vedel som, že to nejakú cenu bude mať. A nakoniec som zistil, že ešte natlačená bola jedna kartička. A vám poviem pravdu, jak som zistil potom tie ceny, tak toto cena ma strašne prekvapila, pretože nie sme zvyknutí, že by pri klasických kartičkách, áno, vedel som, že je to Master Ball holo, ale nečakal som, že tam bude takáto cena, takže to pri zisťovaní potom ma strašne prekvapilo a vám poviem, že som na to šťastný, ako nepoviem, že nie. Takže v tom čase som to ešte nevedel, takže som si myslel, že ešte nič poriadne nemám. Takže asi tak. Vidíte, tí tréneri nad hlavu. No a máme tu prvého X-kového Vaporeona, čo
Vám pravdu poviem, keď mi padol, tak som bol happy, pokým som si zistil jeho cenu, čo ma dosť prekvapilo, lebo ako vidíte vľavo v sprievodcovej hry Prismatic Evolution je táto kartička medzi tými top, čo sa ako s tými ťahuňmi tej celej série ako Eevee, Flareon, ten Vaporeon, Sylveon, Espeon, Umbreon a Glaceon. Takže tá cena ma trošku prekvapila, čakal som niečo viac, ale čo sa týka cien týchto kartičiek, treba byť trošku ešte taký pri zemi, pretože na začiatku, keď vyjde set, sa tie ceny skáču hore dole rôzne a až časom sa tak nejak vykryštalizujú do nejakej takej podoby, ktorá sa potom mierne bude klesať alebo stúpať, väčšinou stúpať, ale keď nám vyjde set, tak toto ešte nie je to také, čo sa týka ceny, ešte ako by malo byť. Všeobecne, čo sa týka tých hodnôt cien tých kartičiek, lebo po otvorení týchto 17 boosterov som si zakladal tieto kartičky do toho albumu, ktorý bol Binder Collection, a pri tom zakladaní som si prechádzal ten zoznam cez Pokédata a niektoré ceny kartičiek ma dosť prekvapili, za ktoré výškou, za ktoré zase nízkou cenou. No ale ako hovorím, keď vyjde set, je to ešte také nerovnomerné. To sa nám až časom vykrystalizuje. Dobre, máme tu ďalší balíček, zase za čo mohlo dobre padnúť, zase tréner. Tak celkom vzhľadom pekné kartičky. Leafeon. Máme tu Master Ball Holo Whimsicott, čo aj Snorlax po ním ešte bol. Čo vám poviem, aj u jednej, aj u druhej kartičky, keď mi padli, očakával som pri tom záverečnom hodnotení týchto kartičiek, keď som si ich hľadal, že tam bude cena vyššia o niečo, nehovorím, že o veľa. Minimálne dosť ma prekvapil ten rozdiel, keď si zoberiete, že ten Leafeon, čo ste videli, že aktuálne je tam kolo tej stovky, je Master Ball, aj tento Whimsicott je tiež Master Ball, čo je tá najrare verzia tejto kartičky, ale ten cenový rozdiel bol veľmi značný, ako ste mohli vidieť. Ale zase Leafeon je ťahuňom tiež tohto setu, tak sa nedá tomu až tak veľmi čudovať. Ďalší kódik. No aj ten Snorlax, ako nie je to až taký neznámy Pokémon, že by mal takú nízku cenu. Vidíte, že tí tréneri sú dosť často. Pozrite sa, zase ďalší tréner. A ďalší tréner. A aspoň, keď už tréner, tak aspoň Pokéball Holo. Ale tá cena ako... Inak bol to tento Umbreon, dal som si ho tiež na bok, pretože viem, že aj tento Pokémon je dosť obľúbený aktuálne, ale nič extra som od toho nečakal. I keď vám musím povedať, že v tej top 10 najdrahších kariet v tomto sete Prismatic Evolutions je práve tento základný typ Umbreona v jeho Master Ballo verzii. Aktuálne tamto je asi nejakých 350 €, za to Master Ball Holo. Takže, ale mal som takého tušaka, že niečo, možno, že tam nejaká menšia cena bude. Len kvôli tomu čisto, že to je Umbreon. Nevadí, poďme ďalej. Myslím, že pri tomto sete si budem musieť zvyknúť na to, pokiaľ nebudem mať dobrý prehľad o tých cenách, tých kartičiek jednotlivých, že
niektoré Master Ball holo kartičky budú mať vyššiu cenu, jak tie vami očakávané kartičky exové a nejaké tie Spectrum Illustráciou alebo nejaké známy Pokémonov, ale cenu bude udávať tá rarita tej kartičky. Aj obľuba, aj rarita. No máme tu Pokéball holo, Lopunny, čo v danej chvíli som nevedel, že hoci je to Pokéball holo, že tu bude ani nie 1 euro, to ma dosť prekvapilo pri zisťovaní tej ceny na konci. Po rozbalení všetkých kartičiek to som pravdepodobne neočakával. Nie kvôli tomu, že by tu bol nejaký známy Pokémon alebo známa kartička alebo niečo také, ale len čisto kvôli tomu, že to je Pokéball holo. Som čakal, že to bude vyššia suma. Všeobecne pri tých cenách, keď som si prechádzal na konci všetky kartičky Prismatic Evolutions, teda, ktoré ma zarazili svojou nízkou alebo vysokou cenou. Ale to je tým dané, že to je nový set, ktorý teraz len vyštartoval. Takže asi preto. Máme tu holotrénera, Daborer, no a tie som očakával viac, vám musím pravdu povedať, keďže to je Double Rare tréner holo. Nevadí. Možno časom tá cena ešte poskočí. Ale prekvapilo ma to, musím povedať tiež. Potom ten Lopunny, ten Pokéball holo, to ani tak nie. Pretože ten Pokémon sám o sebe nie je nejaký známy, ale pri Double Rare trénerovi človek čakal trošku vyššiu cenu. Vlastne tam už to spadá do tých secret kartičiek, takže dokonca aj ten Vaporeon pred chvíľou, ktorý mi padol tu, aj keď som si nedal na bok, ale tiež má 9 eurovú cenu, čo som si zistil až potom, jak som si ten album zakladal a prechádzal všetky kartičky. A ani som sa na bok nedával, bo nečakal som to, že by klasická kartička v reverse holo verzii mohla mať takú cenu. Takže asi tak. No už nám tých balíčkov veľa neostáva, ale trénerov pribúda. No a máme tu Pokéball holo, trénera. To tiež tá cena nie je ako boviaka. Ale poteší. No, uvidíme možno časom. Kódik. Máme predposledný booster. Tréner. Fakt, tých trénerov je kopa v tých balíčkoch. Pozrite sa, vidíte. 4. tréner v balíčku. Máme tu Duraludona, Pokéball holo, no aspoň tých 5 eur, ale zase Double Rare trénera a zase tá cena ma pri tom záverečnom hodnotení prekvapila. Vidíte, že základná kartička v Pokéball verzii má oveľa vyššiu cenu, jak Double Rare tréner. Proste to si budem musieť zvyknúť pri tomto sete, fakt tie ceny budú lietať hore dole. No a otvárame tú poslednú kartičku, zase naplnenú trénermi. A trošku vyspolujem, že tu už nič zaujímavé nepadne. Hoď aj tento Reverse Holypheon má cenu pár eur, som nakoniec zistil. Tak to by bolo všetko týmto 17. boostrikom. Ďakujem za pozornosť a že ste so mnou zdieľali na túto chvíľku. No a nakoniec som si pripravil takú menšiu rekapituláciu týchto kartičiek, ktoré som si dával bokom. Nie sú zahrnuté tie kartičky, ktoré som zistil neskôr pri zakladaní albumu, že majú tiež nejakú pár eurovú cenu. Tu asi najviac musím povedať, že ma prekvapila nízka cena tých Double Rare 2 trénerov na spodku. Som fakt čakal viac. A
Aj ten Vaporeon X-kový. To ešte uvidíte ešte v ďalšej rekapitulácii niektorých vecí z tohto otvárania. No a tu Master Ball Holo Lifeon za 100 to ma prekvapilo asi najviac, to som vôbec nečakal. Vám pravdu poviem. Takže tak. OK. Tak, čo sme ďalej pri tom otváraní zistili? 49 klasických plus 3 reverse holo trénery. V 17 boostrikoch je veľa. 5 krát nám padalo Houndom. No a tu je to, čo som spomínal. Za sebou idúce kartičky. Reverse holo Vaporeon za 10 eur. X-kový Vaporeon za 9. Ale to fakt je možno dané ešte tým rozbiehajúcim sa ošialom a hypom. Ešte tie ceny nie sú tak dané, jak mali byť. Tu som vám vyhodil pár kartičiek pri prechádzaní toho celého setu, ktoré ma trošku prekvapili svojou cenou. Je ten X-kový Umbreon, to dosť nízka cena na to, že to je Umbreon. Aj to je aj ten Eevee. Ale Pikachu a teda Pagos ma dosť prekvapila tiež tak nízka cena, napriek tomu, že taký je to prehypovaný set, tento Prismatic Evolutions, že za to nešplhalo aspoň nejakú 10-20. Hlavne pri Pikachuovi by som čakal, že tam to bude viac. No aj ten Umbreon, samozrejme. Ten je teda v poslednom dobe obľúbený. Dobre, ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa v ďalšom videu, zase dačo budem otvárať. Majte sa pekne, majte dobrý deň a keď chcete, dajte like alebo odber. Majte sa, čau čau.